Z každej strany mierneho kopca nad dedinou Rybník v Tekove rástol vinič. Pôvodne vraj v tejto oblasti víno dorábali benediktínsky mnísi a vozili ho do Viedne. Dnes tu na sopečnom podloží Štiavnického stratovulkánu vysadili vinohrady bratia pochádzajúci zo starej vinohradníckej rodiny Radoslav a Stanislav Frtúsovci. Už ako deti pomáhali detkovi okopávať vinohrad. Pred 5 rokmi si vysadili ten svoj. Pestujú ho v bioprodukcii. A po dlhom nejakom rozhodovaní sme našli tu starý zarastený vinohrad v tejto obci Rybník, kde tá tradícia je veľmi dlhá, takže sme sa rozhodli, že tu vysadíme ten náš vinohrad. Rozbor pôdy nám ukázal, aké odrody sú sem hodné. Našli sme tu hlavne, myslím, veľmi špecifickú jednu oblasť, kde pod povrchom 2,5 metra je pH pôdy 8 až 8,2, čo je veľmi vhodné na burgundské odrody. Tak sme sa aj my preto rozhodli vysadiť sem odrodu Chardonnay. Okrem Chardonnay pestujeme hlavne pre túto oblasť typickú odrodu Pesecká Leánka a my sme sa dali potom na také slovenské novošľachtence, lebo nechceli sme mať nejaký Riesling, Veltlin, ktorý je možno dobrý v Rakúsku, v Nemecku, ale mať niečo slovenské. Takže voľba padla na Noriu, Miliu z bielých a z modrých odrodov to bolo Hron, Dunaj, aby sme mali slovenské odrody. Pre bioprodukciu sme sa rozhodli už dávno predtým, ak sme išli vysádzať tento vinohrad, lebo v našom vinárstve veríme, že tá cesta je správna. Hlavne šetrná pre prírodu, zdravie ľudí a kvalitu vína. O takýto vinohrad sa však treba starať úplne inak. Najdôležitejšie je ochrániť rastliny pred chorobami. V našich klimatických podmienkach najvýraznejšie alebo najnebezpečnejšie choroby viniča sú bučnatka a peronospora viniča. Obidve tieto choroby môžu veľmi výrazne ovplyvniť ako kvalitu, tak aj kvantitu úrody a keď sú podmienky na vývoj týchto chorôb priaznivé, tak môžu úplne zničiť úrodu. Preto sa musí každoročne robiť ochrana proti týmto chorobám a tu začíname už pred kvitnutím a potom po kvitnutí a tých postrekov býva viacej. Táto ochrana sa dá robiť aj ekologickými prípravkami v ekologickej produkcii veľmi úspešne. Máme zaregistrovaných pomerne veľmi veľa prípravkov, ktoré sa môžu použiť proti týmto chorobám. Sú to ako fungicídy, tak aj rôzne iné látky, ktoré podporujú hlavne tú imunitu rastlín, odbrannú schopnosť, aby sa rastliny same bránili proti týmto chorobám. Samotné ekologické pestovanie hrozna a vína je náročnejšie ako to konvenčné alebo integrované. Treba mať väčšie znalosti v prvom rade. Ťažšie sa tu aj robia nejaké prognózy, čo zasahovať, ako zasahovať, lebo v tom konvenčnom máme tie chemické prípravky, ktoré majú kuratívny účinok, čo môžeme zastaviť tie choroby. Tuto to nemáme, všetko musíme robiť preventívne. V tomto čase je najvhodnejšie v ekologickom vinohradníctve postrekovať mednatými prípravkami. Mednaté prípravky na báze buď hydroxidu mednatého alebo oxychloridu. Ten hydroxid mednatý by som povedala, že je najvhodnejšou formou medi kvôli časticiam medi. Častice medi sú menšie a tým pádom je zabezpečená lepšia pokryvnosť listu. Tá meď má na starosti vlastne inhibovať spóry alebo prekličovaniu spór, berenospóry a zároveň sterilizuje mycélia. Jedná sa hlavne o postrek v čase pred kvitnutím. V čase už naplnenia infekčných podmienok perenospory a v čase, kedy už sú tie štádia citlivé, tie perenospory, bavíme sa o látkach, ktoré sú na báze enzymov. Väčšinou sa jedná teda o extrakty laktobacilov a výťažkov z juky, ktoré už pôsobia, zase by som to laicky prirovnala ku antibiotikám. Vedia už liečiť a zastavovať dané hubovité ochorenia alebo prerastanie daných mycelií perenospory.
Ďalším ochorením, ktoré je také kľúčové, hlavne v tých citlivých fázach, to je vlastne ochorenie mučnatky. Je to tiež hubové ochorenie, ale na rozdiel od perenospory nezasahuje do vnútorného rastlinného pletiva. Ostáva na povrchu rastliny a vysušuje ju práve na tom povrchu. Kedysi dávno, keď ešte sa nepoužívali systemické chemické prípravky a tie chemické prípravky neboli ešte vlastne vyvinuté, používala sa bežne prášková síra, ktorá sublimáciou, čiže prechodom z pevného skupenstva na plynné, priamo vo vinohrade vytvárala tzv. Oblak, ktorý potom následne všetky rastlinné časti spolu s povrchom pôdy pekne sterilizoval. Momentálne sa táto technológia vracia naspäť a hlavne v ekologických vinohradoch je táto technológia veľmi dobrou pomôckou, ako jednak zabraňovať pre vstupu toho ochorenia, ale môžeme si potom dovoliť aj predĺžovať jednotlivé fázy medzi ošetreniami. Vinohrad nad rybníkom už na prvý pohľad vyzerá zdravý. Rastlinky sú mocné a jeho vzhľad jednoznačne napovedá, že sa majitelia o vinič veľmi dobre starajú. Pre bioprodukciu sa rozhodli aj preto, že je to trend do budúcna. Ak budú chcieť viac obchodovať so zahraničím, ale aj dodávať viac vína na domáce trhy, bude práve tento fakt patriť medzi rozhodujúce. Samozrejme, ak všetko urobia tak, ako treba. Tak, ako ich to voľakedy učil detko Frtús.